Vlog, časť 7. Sme pri Popradskom plese. Sú tu dosť veľké hory. Zistili sme, že škola strašne klame, pretože vraj z plesa ani do plesa žiadna voda nevteká. Lenže to je strašný fake, lebo tamto vpredu, tam vteká voda. A počkajte, musím to natočiť. Tamto odteká. Takže škola strašne klame. Našou ďalšou zastávkou bude posledná asi, alebo predposledná zastávka na Štrbskom plese. Takže sa s vami zatiaľ lúčim. Čaute.